Meskean Club. Viac než klub. Pre milióny ľudí po celom svete je FC Barcelona náboženstvom. Je to symbol krásneho futbalu, katalánskej hrdosti a nekonečných víťazstiev. Ale čo sa stane, keď sa tento nedotknuteľný gigant začne rúcať pod vlastnou váhou? Ako z najlepšieho tímu histórie stal klub, ktorý musel nechať odísť svojho najväčšieho giganta a bojovať s miliardovými dlhmi? Dnes sa pozrieme na vzostup, krutý pád a novú nádej Barcelony. Vitajte pri dokumente o tíme, ktorý sa musel dotknúť dna, aby znova našiel svoju dušu. Píše sa rok 2008. Do klubu prichádza neskúsený Pep Guardiola a robí niečo nemysliteľné. Zbavuje sa hviezd ako Ronaldinho či Deco a staví všetko na deti z akadémie La Masia. Xavi, Iniesta, Busquets a mladý Lionel Messi. To, čo nasledovalo, nebol futbal, bola to symfónia. Štýl tiki-taka ovládol svet. V roku 2009 Barcelona vyhrala všetko, čo sa dalo, neuveriteľných 6 trofejí v jednom roku. Súperi sa lopty ani nedotkli a fanúšikovia mali pocit, že táto dominancia nikdy neskončí. Barcelona nebola len tímom, bola to definícia dokonalosti. Lenže nič netrvá večne. Zlom prišiel v roku 2017, keď PSG vyplatilo 222 miliónov eur za Neymara. Klub prepadol panike. Vtedajšie vedenie pod vedením Josepa Mariu Brotema začalo nekontrolovateľne míňať stovky miliónov za Coutinha, Griezmana či Dembeleho. Hráči, ktorí nezapadali do systému, ale stáli Mailand. K tomu sa pridali astronomické platy, ktoré klub finančne dusili. Na ihrisku prišli rany, ktoré boleli, kolaps v Ríme, blamáž v Liverpoole a nakoniec historická potupa 2-8 s Bayernom. Barcelona stratila svoju tvár a pomaly kráčala do bankrotu. 5. august 2021. Deň, ktorému nikto nechcel veriť. Lionel Messi, symbol klubu a najlepší hráč histórie, stojí pred mikrofónom a plače. Klub bol finančne tak zdevastovaný, že ho už legálne nemohol zapísať na súpisku, aj keby Messi hral zadarmo. Bol to koniec jednej éry. Bez peňazí, bez kapitána a s prázdnym štadiónom Camp Nou sa zdalo, že Barcelona sa z toho už nikdy nespamätá. Ale v Katalánsku platí jedno pravidlo: keď je najhoršie, zachráni ťa rodina. Keďže v pokladnici nezostalo nič, klub sa znova pozrel do svojej akadémie a našiel tam poklady. Lamine Yamal, chlapec, ktorý v 16 rokoch začal prepisovať históriu. Pedri, Gavi, Pau Cubarsí. Nová krv, ktorá nehrá pre peniaze, ale pre znak na hrudi. Pod vedením nových trénerov a s víziou moderného, rýchleho futbalu sa Barcelona opäť hlási o slovo. Dlhy sú stále veľké, ale hlad po víťazstve je ešte väčší. FC Barcelona si prešla peklom, ale dnes opäť vidíme tú iskru v očiach fanúšikov. Možno už nekupujú najdrahšie hviezdy sveta, ale znova ich vyrábajú. Či je toto začiatok novej zlatej éry, ukáže čas. Ale jedno je isté. Barca je späť. Čo si o súčasnej Barcelone myslíte vy? Má tento mladý tím na to, aby opäť ovládol Ligu majstrov? Napíšte mi do komentárov. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odbej. Visca el Barça. Ďakujem ľudia za pozornosť na tomto dokumente a my sa vidíme pri ďalšom dokumente alebo videu. Ja sa s vami lúčim.